Príjemný dobrý deň. Zase je tu nedeľa, s ňou aj relácia s vami a pre vás. Dnes budeme mať dosť hostí a bude aj dosť hudby. S tou aj začíname. Dobrý dôvod máme na to, prečo začíname s piesňou. Lebo je to víťazná pieseň, totiž interpretácia na tohtoročnom festivale Rozospievaný Sriem.
Marija Bzovská, mladá solistka zo Starej Pazovi, vyspievala si minulú sobotu v Lugu na festivale Rozospievaný Sriem prvú cenu odbornej poroty. Mária je dnes s nami a s nami je aj Anna Dvornická, taktiež staropazovčanka, ktorá sa z Lugu vrátila ovenčená druhou cenou za interpretáciu a cenou za autentickosť piesne. Gratulujem obom. Ďakujem. A vítam vás v relácii. Mária, my sme si úvodom jednu pieseň aj vypočuli, ktorú si spievala, a ktorá bola tá druhá? Tá druhá sa volala Včera na polunia. Vieš nám možno aj niečo viac o týchto piesňach povedať? To sú klasické ľúbosné piesne. Prvá sa viacej hovorí o jednej chudobnej dievčiny, ktorá túžila za šťastným životom. A táto druhá je klasická pieseň s ľúbosnou tematikou. A na tebe sa dostala druhá cena odbornej poroty za interpretáciu a tiež aj cena za autentickosť piesne. Za ktorú? Za Nemám oca ani matku, za tú baladu. Vieš nám povedať niečo o tej piesni? No, to je smutná pieseň. Hovorí o jednej dievke, ktorá ostala bez rodičov a na konci ostala aj bez svojho milého. Aj hovorí o tom, ako je život ťažký potom byť sám v živote. A tá rýchlejšia, ktorá bola? Tá rýchlejšia bola Nad dedinou vyšla hviezda jasná. Keďže sa na festivale Rozospievaný Sriem hodnotí aj kroj, v akom, v ktorom vlastne si ty bola oblečená, ako si ho zvolila? Ja som bola v klasickom pazovskom kroji oblečená. V mojom prípade toto bola ružová sukňa, zlatové opliacko a prusiak. A zvolila som si ju s rodičmi. Anna, ako si si ty za tento festival zvolila? Ja som mala sviatočný odev, mala som cakňaš, mala som delinku a cipele. A červenie šňurke, znamená sviatočný. Obe ste vlastne nacvičovali piesne v spolku Janka Čmelíka, ktorý ste aj predstavovali. S kým? S Vladislavom Forgáčom. A ja som sa pripravovala aj s Milošom Simonovičom. A ako bolo spievať s iným orchestrom, teda nepazovským, zvlášť tebe, Mária, keďže bola to prvá účasť na tomto festivale? Naozaj bolo to inakšie, ale ako aj vždy, naozaj prekrásne. Ty si už tretíkrát účinkovala na festivale, máš teda skúsenosť, aj keď ťa sprevádza pazovský i nepazovský orchester. Je rozdiel? Rozdiel je, ale my sme mali tú prednosť, že Vladislav išiel s nami, takže nám on hral aj v Lugu, takže nám bolo ľahšie. Hovoria, že je pazovská pieseň taká špecifická a že vlastne iný orchester, vlastne hudobník z iného prostredia nemôže ju tak zahrať ako pazovčania. No, to aj oni sami povedali, že oni to koľkokrát sa usilujú, aby odohrali, nemôžu tie naše trilérie aj to odohrať, takže aj oni sami povedali, aby Vladislav prišiel, aby hral. Mária, ty si prvýkrát bola na tomto festivale, ako sme už aj povedali, a vlastne si ľudovú pieseň začala spievať iba prednedávnom. Uh-huh. Tie prvé, ktoré si ty spievala, boli tie detské zábavné, teda súčasné piesne, a na festivali Minitiny Fest, kde si tiež vlastne bola víťazkou. Áno, dvakrát. Rozdiel medzi tými piesňami a ľudovými, alebo ktoré spievaš radšej, alebo ktoré sú ťažšie, alebo ľahšie za spievanie? Je veľký rozdiel, ale naozaj aj to spievam s veľkou radosťou, ale ak musím povedať, viacej ľúbim tie zábavné, ale normálne aj tieto slovenské veľmi ľúbim. Pamätám si na jednom z programov Staré Pazove, či to bol večierok alebo tá súťažná časť folklóru, že si pieseň Na doline stála spievala bez hudobného sprievodu, čo je určite o mnoho ťažšie. Áno, áno, je veľmi ťažšie. Všetci komentovali, že taká mladá a tak dobre znie tá pazovská pieseň, že nejak sa ti to naozaj darí, ten spôsob spievania práve tak, ako pazovčani aj spievajú. Kto ťa nacvičuje? Normálne tu sú aj rodičia, ako aj vždy. Oni ma najviacej podporujú v tom všetkom.
Ale aj Vladislav Forgač, s ktorým mám každú probu, aj ktorý mi hovorí, ako mám odspievať napríklad nejaký thriller, ako mám zmeniť niečo, aj tak. Spomenuli sme festival Minitiny Fest, ale boli tu ešte aj niektoré iné, tak? Áno, boli tu aj slovenské, boli napríklad Kdenoty, ktorí boli v Kovačici, tam som tiež obsadila prvé miesto. Áno, poznáme zjaviska veľmi dobre, dlhoročná tanečnička, tančíš aj naďalej? Tančím, ale nie som toľko aktívna, ako čo som bola pred. A keď ide o spev, kedy si vlastne začala tak solo vystupovať? No to ani nebolo tak dávno, možno tam 2010. Tak nejako, že som prvýkrát si zastala na dosky, aby som spievala. A okrem rozospievaného sriemu boli ešte festivaly? Ani nie. Ani nie, že som sa zúčastnila niekde, kde sa závodí. Ani nie, len takto na večierkách a tento rozospievaný sriem. Pravda, že nahrávky oboch máme aj my, aj v našom rozhlase. A poslucháči to radi počúvajú všetci. Ešte raz vám gratulujem, ďakujem aj za účasť v relácii a povieme aj to, že spolu s vami v Lugu vystúpila ešte jedna staropazovčanka, tiež mala pekné vystúpenie, Alexandra Filková však. A my teraz počúvame vicevíťazku Annu Dvornickú. Thank you.
17. ročník festivalu mladých spevákov slovenských ľudových piesní Rozospievaný Sriem odznel pred týždňom v Lugu. Účinkovalo 10 spevákov z Lugu, z Bingule, Starej Pazovy, Radoša, Iloka a Šídu. Príliš málo, vzhľadom na minulé roky a na počet slovenských prostredí v Srieme. Prečo je tomu tak? Pokúsime sa nájsť odpoveď spolu s mojou ďalšou hostkou, Libuškou Lakatošovou, predsedničkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove a členkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Vítam aj vás a gratulujem aj vám k úspechu Staropazovčaniek na festivale. Ďakujem. 10 spevákov, ako sme povedali, príliš málo. A podľa vašej mienky, prečo je to tak? No, je asi viac dôvodov na to. Čiže mladí nemajú záujem, alebo my trošku starší, ktorí máme naliehať na nich, aby pestovali tradíciu, málo robíme s nimi, neviem povedať, ale myslím si, v lani bolo aj predvlani dosť spevákov. Hádam sa, to situácia mení z roka na rok a ja sa nazdám, že na rok už budeme mať na festivale 18. porade, ktorý bude v Starej Pazove, viac spevákov. Myslím, že môže byť viac spevákov, lebo je 9-10 slovenských prostredí v Srieme a každé prostredie môže dať aspoň po jedného alebo dvoch spevákov. Zdá sa to tak, že záujem o tú ľudovú tradíciu a piesenie v Srieme akoby klesal. A či potom majú Slováci v Srieme úplnú pravdu, keď povedia, že je toto prostredie vo Vojvodine aj zanedbané zo strany iných a zvlášť strešných slovenských inštitúcií, alebo sú aj sami sebe na vine trochu? Že majú menší záujem, myslím, že ani nie. Či sme sami sebe na vine, možno aj sme. A keď ide o tie strešné organizácie, ja to vždy kritikujem a poviem aj teraz, že sa mi zdá, že je Sriem zanedbaný. A môžem vám to povedať aj na príklade Lugu, kde teraz bol ten 17. porade Rozospievaný Sriem. Malé mestečko, znamená festival veľmi pekný, snažili sa, aby ho zorganizovali, ale veľa problémov. A ide o to, že poprosili Národnostnú radu napríklad, aby im prispela s nejakými finančnými prostriedkami, neozvala sa. Nedala ani dinára, lebo je vraj dosť takých festivalov. Tiež Matica Slovenska neozvala sa. A verte mi, že z takých 20, 30, 40 tisíc by tomu spolku to veľa znamenalo. Takže s právom povieme, že je, ja si tak myslím, že je Sriem zanedbaný od týchto našich strešných organizácií. Viete, keď neposkytnú Starej Pazove prostriedky, ktorá je veľká, vynajde sa, aj ten festival beží. Aj tuto bol dobre zorganizovaný festival, ale sa organizátori stretávali s veľa, veľa problémov. Znamená, nemali prostriedky, nedostali prostriedky vôbec, ani od Národnostnej rade, ani od Matici, s tým, že vieme, že sa dnes také občianske združenia financujú cez projekty. Nikdy neviete, či sa vám dostanú tie prostriedky, alebo nie. Na dnešné časy, keď je situácia taká, aká je, málo je sponzorov. A zvlášť v mestečku, kde je 1000 obyvateľov. A projekt nie je niečo isté. A za projekt nie sú istí, či bude schválený, alebo nie. Takže bolo by dobre, keď by tieto naše strešné organizácie, ktoré sú zastupiteľské pre nás všetkých Slovákov, dávali viac dôraz aj na Slovákov, totiž prostredia, kde žijú Slováci v Srieme. No to, čo je najdôležitejšie, že festival sa uskutočnil a pre Pazovčanov ešte dôležitejšie, že sa víťazky, vlastne aj víťazka, aj vicevíťazka vrátili z tohto festivalu, ktorý sa na rok znovu uskutoční v Starej Pazove, kde aj vznikol pred tými 17 rokmi. Aká je jeho budúcnosť? Vlastne chcem zopakovať toto, čo ste povedali, že sme veľmi nadšení, lebo od 10 účastníkov, 3 boli speváčky zo Starej Pazove a 2 si vyspievali, znamená jedna prvú cenu, jedna druhú cenu. Je to niečo fantastické. A to ešte cena za autentickosť. A cena za autentickosť. Znamená 3 ceny, to je niečo naozaj fantastické. Aj verte mi, bola som tam, naozaj som lokal patriot, aj pravda, že najviac chcem naše speváčky, ale verte mi, že si tie ceny naozaj aj zaslúžili. Na rok plánujeme festival tiež v Starej Pazove, kde aj vznikol, kde je jeho stredisko. Bude to 18. porade a ja verím, že sa uskutoční veľmi úspešne a že budeme mať
viac spevákov, ako čo to bolo tohoto roku. Aspoň sa budeme snažiť znamená animírať všetkých mladých ľudí, mladých spevákov, pozvať všetky slovenské prostredia, aby zobrali účasť. Má aj takú dlhšiu budúcnosť podľa vás tento festival? Ja verím, že áno. Keď sa nám to podarilo 17 rokov doteraz održať, ja verím, že to bude ešte nielen 17, ale aj veľa viac. Aj túžim o tom, aj všetci my Slováci, aby sa tá slovenská pieseň na týchto priestoroch spievala a počula ešte veľa, veľa rokov. Okrem na víťazstvo dvoch speváčov na festivale Rozospievaný sviem, Pazúčania čoskoro budú môcť byť pyšní ešte na niečo. V príprave je jedna kniha však ľudových krojov. Áno. A Pazovské si tam našli dosť miesta. Môžem vám povedať, že áno. Znamená, zúčastnili sme sa na jednom veľmi peknom festivale v Kisáči, znamená festivale krojov, kde bolo našich 10 dievčat a dvaja chlapci. Spravené sú výnimočné plakáty, čo verím, že budeme mať príležitosť si aj pozrieť. Tá výstava sa plánuje v Starej Pazove, ale najprv sa bude organizovať v Pokrajine, znamená v Novom Sade, a tiež aj Republikovej snemovni. Naše dievčatá zobrali účasť, mali výnimočné kroje, dostali aj ceny a tiež sa budú nachádzať ich obrazy s tými starodávnymi krojami aj v knihy, ktorá je teraz v príprave, znamená kniha krojov, slovenských krojov, a naše dievčatá budú tam modelky. V spolku Janka Čmelíka je stále rušno, stále sú skúšky, či divadelné, či folklórne, či hudobné. A tak tiež už teraz pomaly začínajú tie prípravy na festival v Pivnickom poli. Anna bola veľmi taká skromná a vôbec sa nepochválila s tým, že vlastne bude predstavovať Starú Pazovu a spolok aj na tom festivale. Áno, znamená v novembri na Pivnickom poli Anna Dvornická bude predstaviteľka zo Starej Pazovy. Ja jej držím palce a verím, že aj tam si zoberie cenu, lebo je naozaj skúsená speváčka a má na to, aby aj tam dostala jednu z cien. Ale viete čo, nie je dôležité zobrať len cenu, dôležité je účinkovať, a to je poenta všetkých týchto našich festivalov, vlastne aby sme na ten spôsob pestovali našu tradíciu, kultúru aj pieseň. Ďakujem za účasť v relácii. A ja vám ďakujem, že ste ma pozvali. Ďakujem ešte raz. Dúfajme, že festival Rozospievaný sriem bude znovu taký masový, aký býval skôr. A že na tomto festivale Starú Pazovu bude mať kto prezentovať aj v budúcnosti, je to určite tak. Mladí speváci pribúdajú každoročne a mnohí, ako aj víťazka tohtoročného Rozospievaného sriemu, začali na Minitiny feste, festivale detských súčasných skladieb. Ten sa v Starej Pazove tiež v minulú sobotu, keď v Lúgu prebiehal Rozospievaný sriem, uskutočnil už 15. krát. Vystúpili na ňom aj žiačky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Trio Hmini a dueto v tiny kategórii. Ela Balážová a Jana Opavská v tiny kategórii vyspievali si aj jednu z dvoch tretích cien odbornej poroty. Elu a Janu aj počúvame. Ili će da svi
Takto spjevali Ela a Jana na mini tini festje, a obe poznáme z javiska, aj z tých divadelných dosiek. Spolu na javisko i mimo neho názov je medzinárodnej prehliadky slovenských divadelných súborov, ktorej organizátorom je Slovenské divadlo Vertigo v maďarskom meste Sarvaš. V dňoch minulého víkendu sa uskutočnil 8. ročník tejto prehliadky, na ktorej Slovenské divadlo VHV, scéna v Starej Pazove, účinkovalo druhýkrát. Vlani tam bolo s predstavením Živý bič, tentoraz s choreodramou Ad Infinitum. V maďarskom Sarvaši sa v dňoch 14. až 16. októbra uskutočnilo stretnutie slovenských divadelných súborov pod názvom Spolu na javisku a mimo neho. Organizátorom bolo Slovenské divadlo Vertigo pri celoštátnej slovenskej samospráve v Maďarsku. Záujemcovia o divadelné umenie si v rámci troch dní pozreli produkcie divadelných súborov zo Slovenska, z Maďarska a zo Srbska. Ako jediný predstaviteľ Srbska v tomto roku to bolo Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy s pohybovkou Ad Infinitum autorskej dvojice Miroslava Baka a Miroslava Kožíka. Je to krásny festival, vlastne nemôžeme povedať, že je to festival, viacej je to ako spoločenské kamarátenie, ako je sám názov toho festivalu je, kamarátenie na scéne a mimo jeho. Tohto roku, okrem nás, ktorí sme boli zo Srbska, boli tri predstavenia zo Slovenska, bol teater komédia z Popradu, tiež spolupráca popradského mládežníckého súboru a kešmarku a z Lúčenca. To boli zo Slovenska, z Maďarska boli ako domáce Servinus Teatrum, vlastne ich dielňa a to vlastne, čo urobili, nám prezentovali, a Slovenské divadlo Vertigo. Žiaľ Bohu, z Rumunska z Nadlaku súbor predsa neprišiel, takže sme zostali bez tej časti dolnej zemi. Je toto 8. ročník spomenutého podujatia a Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy účinkovalo tam 4-krát. Môžeme už povedať, že tradične chodívame tam a už sme aj na tomto terajšom stretnutí sa dohovárali za idúci rok. Tak myslím si, že je to niečo krásne za Starú Pazovu. Tá družba, vlastne, ktorú máme, sú tu kontakty, ktoré stále si tam nadviažeme. Poprvýkrát sme boli s predstavením Miroslava Benku. Bolo to Obrazy môjho sveta. Poprvýkrát sme sa aj stretli so Sarvašom vtedy. Vlastne to bol prvý ročník samého toho stretnutia. Zaujímavo nám to bolo. A už pokračovala, tak následovná bola krčma, v lani bol tam Živý bič a teraz Ad Infinitum. Podujatie sa uskutočnilo v divadle Servinus Teatrum. Pazovčania majú pekné zážitky. Je to ochotnícke divadlo, ktoré za podmienky v Srbsku je na profesionálnej úrovni. Čo sa týka tých technických vecí, ako Slovákov tam je to asi nejakých 5000, ale povedal by som, že predsa tu v Srbsku sa trochu viac držíme do toho dokopy. Je tam aj slovenská škola, je tam aj to slovenské divadlo, ale obecenstva slabo je to. Môžeme povedať, že nesledujú slovenské predstavenia. Dosť nám povedali, že proste ani nerozprávajú slovenčinu, iba sa vyjadrujú ako Slováci. Takže my sme aj za naše predstavenie tam zahlasovali po dlhšom čase, že proste dochádza predstavenie, ktoré je slovenské divadlo, ale nemá reč, takže môžu prísť pozrieť si aj ľudia, ktorí nerozumejú slovenčinu. Tak my sme mali inak. Povieme, že asi tam 600 miesto viesto v tej sále, asi nejakých 300 bolo vyplnené. Pokrem ostatné predstavenia nemali viac od 50. Samé mesto je prekrásne. Môže sa vidieť veľa toho, majú tam rieku, majú tam veľký amfiteáter, asi nejakých 1500 miest na samej rieky, to je niečo prekrásne. Oni vlastne, keď sa hrajú predstavenia po maďarsky, tak to je plné, vždy vravia, že je proste aj sama divadelná sieň, aj ten otvorený amfiteáter, tak proste to zaujímavo vyzerá. Architektúra je tá klasická, austro-uhorská, takže proste samé mesto je krásne. Prehliadku Spolu na javisku podporilo Ministerstvo ľudských zdrojov a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu.
Minulý víkend sa diali samé pekné veci. V Boľovciach sa konala svadba, a to podľa mnohých niekdejších zvykov a obyčají. Mladá, ináč Staropozovčanka, bola v párte. Ja som Beža Lako Zajac, aj to všetko pre vás dám. Či pre vašu, či pre našu, chystajme sa ku sobášu. Svadobní rodiče, ostatní prítomní, sme šťastní, že sme sa doložili tohto dňa, keď sa k sobášu vyprevádzame. Ak sa spamätáme na všetky dobré skutky, ktoré tvoji rodičia v tvojom detstve vykonali, pre teba musíme ich všetci a najvlastný Miško byť povďačný. Najväčšiu radosť budú však mať to, ak im ty spolu so svojou manželkou i nadalej budeš prekazovať detskú lásku a úctu, preto očakávame, že ťa v tvojom budúcom manželskom živote budú krásiť láska, vernosť a radosť. Pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom
i Duhom Svetim, a pred prítomnými kresťanskými svetkami, že teba, Michal Nedelický, ktorého som si dobrovoľne vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať. A tak, ako to Pán vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz obaja. Tak nám pomáhaj, Trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzavreli, ja služobník Božia Kristov, mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. A robím to mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. S prosbou požehnaj vám, Hospodin, so silou a s napomenutím Pánovho slova, čo Boh spojil, človek nerozlučí. Nech nemá koniec ani vaša láska. Október 31. významný je dátum pre Slovenskú evanjelickú cirkev. Je to deň reformácie a je to aj témou náboženskej časti relácie Hrad prepevný. O reformácii sme už hovorili v našich predošlých reláciách a práve preto, že sa o rok oslávi 500 rokov reformácie v protestantskom a evanjelickom svete, tak je to aj téma nášho dnešného vysielania. O tom, ako prebiehajú prípravy a ako sa uskutoční tá veľká oslava, porozpráva nám staropazovský pán farár Igor Feldy. Tak vieme, že reformácia, tá Luterová, sa začala v Nemecku. Tak my tak trošku po nemecky už rok dopredu rozmýšľame o tom, ako budú tie oslavy, teda plánujeme. Dokonca verím, že je to taký výdobytok reformácie, tá praktickosť a pragmatickosť, ktorá krášli tie národy, ktoré prijali reformáciu, škandinávske a iné. Našim cieľom je do starej Pazovy dostať jedného významného teológa a riaditeľa v podstate známej organizácie Pro Christ. Premietali sme cez satelit aj tu v starej Pazove jeho kázne, ktoré išli po celom svete, teda on je známy kazateľ. Zatiaľ nám potvrdil, že príde, predpokladáme i so svojím tímom. A našim úmyslom je, aby sme tu v starej Pazove, kde vlastne naša cirkev ako Slovenská evanjelická i vznikla, kde bol prvý biskup, kde máme najstarší kostol a tak ďalej, aby sme tu zorganizovali také stretnutie evanjelikov, nie len zo starej Pazovy, ale minimálne zo srienských cirkevných zborov a možno aj širšie. A aby to bolo aj ekumenicky, teda nie len pre evanjelikov, ale aj iné cirkvy, ktoré tiež sa považujú za dedičov reformačnej tradície, ale v dnešnej dobe, keď žijeme aj s inými kresťanmi a vôbec s inými ľuďmi, tak chceme samozrejme pozvať aj príslušníkov pravoslavného a rímskokatolického vierovyznania.
lebo už od tých čias reformácie dodnes sa k lepšiemu dosť toho podujalo. Teda veríme, že príčinom i reformácie, i tá rímsko-katolická cirkev sa na určitý spôsob zreformovala a mnohé jej praktiky, ktoré boli vtedy v 16. storočí, už nie sú v takom dosahu ako dnes. Teda sme si bližší, čo nás teší. No, ja by som vám chcel dnes prezentovať. Minule sme pozerali zo strich toho, čo bolo hovorené, čo sa vlastne dialo v tom 16. storočí a prečo prišlo k reformácii. A teraz sa trošku zamyslíme tak po 500 rokov, v ktorých sférach rozmýšľania, ale aj praktického konania odporúča Svetový luteránsky zväz so sídlom v Ženeve. Je to dokument, ktorý som ja preložil a trošku upravil, ktorý sa menuje Oslobodený Božou milosťou a ktorý vydal Svetový luteránsky zväz, do ktorého patríme i my, naša cirkev, a je tam združených ponad, myslím, že asi 100 cirkví, asi 80 miliónov členov toho luteránskeho zväzu je. Ja vám prečítam dve state z tohto dokumentu, trošku mnou upraveným. Ako kresťania sme oslobodení Božou milosťou, sme sa teda stali skutočne slobodnými. Slobodný milovať a slobodný slúžiť nášmu blížnemu, slobodný, aby sme boli zodpovednými občanmi sveta a slobodní, aby sme boli dobrými správcami Božieho stvorenia. Spasenie nie je na predaj. To je prvá základná téza, ktorou sa budeme zaoberať v tomto roku 500. výročia reformácie. Spasenie je slobodný Boží dar. To je hlavný odkaz učenia o spravedlnení. Je to jasná kritika náboženských systémov, ktoré považujú spasenie ako tovar na náboženskom trhu. Teda ľudia, máte niečo zaplatiť, aby ste získali Božiu náklonnosť. To nie je správne. Druhá oblasť je, ľudské bytosti nie sú na predaj. Každá osoba je stvorená na Boží obraz a musí byť plne rešpektovaná, vážená v jej dôstojnosti a integrite. Prax, ktorá tvorí alebo zväčšuje chudobu, musí byť cirkvami pomenovaná a kritizovaná. Teda druhá oblasť, druhá téza je, že ľudské bytosti nie sú na predaj. A tretia oblasť je, že stvorenstvo nie je na predaj. Príroda musí byť plne uctievaná a chránená ako dobré Božie stvorenstvo, ktoré je zverené na starostlivosť nám, ľuďom. V dnešnej relácii by sme sa dotkli prvej oblasti, teda, že sme oslobodení Božou milosťou a že spasenie nie je ako tovar na náboženskom trhu, kde za peniaze alebo neviem, na aký spôsob si to človek musí kúpiť. Oslobodený Božou milosťou je srdcom Luterovej reformácie a to je kľúčovým chápaním, ktoré aj podnietilo začiatok reformácie. Kresťania dosahujú spasenie jedine milosťou Božou. To nazývame ospravedlnenie jedine vierou, ktorou milosť Božiu príjmame. Oslobodený Božou milosťou je hlavnou témou našich oslav, pripomínajúcich si 500. výročie reformácie v roku 2017. Bude to témou zhromaždenia Svetového luteránskeho zväzu v roku 2017, kde aj naša cirkev musí vyslať svojich delegátov a chce samozrejme v meste Windhoek v Namíbii v Afrike. Svetový luteránsky zväz povzbudzuje všetky naše cirkve a ich cirkevné zbory, aby v kázniach a vo svojom pôsobení
intenzívnejšie poukázali na nezaslúženú Božiu milosť, ktorú sme prijali cez Ježiša Krista. Ako verní kresťania povolaní sme hľadať spôsob stať sa uzdravovateľmi a zmierovateľmi vo svete, ktorý je poznačený konfliktom a nerovnosťou. Chceme sa zapojiť do dialógu. Preto sa pýtame, ak sme oslobodení Božou milosťou, čo s tým? Alebo od čoho sme vlastne oslobodení? A ešte dôležitejšia otázka, ku čomu sme oslobodení? Naše odpovede môžu byť odlišné v závislosti od toho, v akom kontexte reality žijeme, v ktorej krajine sveta. Ale veríme, že sme všetci povolaní byť zodpovednými občanmi Božieho sveta a dobrými správcami stvorenstva. Keďže sme oslobodení Božou milosťou, sme zaviazaní k tejto kresťanskej službe. Dar spasenia konfrontuje nielen pýchu, ktorá predpokladá, že Božie dary sa môžu získať pre osobnú alebo spoločenskú prestíž, ale aj zavádzajúci duch, ktorý sa snaží tieto zdarma získané dary použiť na egoistické ciele. K tomu táto štúdia vyzdvihuje zo skutkov svätých apoštolov z 8. kapitoly prípad Šimona, čarodejníka zo Samárie, ktorý, keď počul evanjelium a uveril kázaniu Petra a Jána, bol pokrstený a nasledoval ich. Lenže on sa cítil byť povinný zaplatiť, aby mohol byť úplne začlenený do života tých spasených. Priniesol, citát, priniesol im peniaze a prosil, dajte aj mne takú moc, aby každý prijal Ducha Svätého, na koho položím ruky. Teda chcel zaplatiť, aby aj on mohol dávať tú Božiu milosť, ktorú príjmame zdarma. Na to Peter jasne odpovedal, nech zahynie tvoje striebro aj s tebou, pretože si sa nazdal, že za peniaze nadobudneš dar Boží. Koniec citátu. Či nebol Šimon zo Samárie vďačný, že práve bol vyslobodený z otroctva demonického zajatia a že teraz mohol žiť nový, slobodný život? Či bol jeho dovtedajší život charakterizovaný prijatím a úctou veľkej osoby, keďže bol čarodejník? Ale či aj ďalej on nepokračoval v tej pýche, by sme povedali? Inými slovami, spasenie pre neho neznamenalo odovzdanie, závislosť a dôveru v Pána Boha, ale spôsob ďalšieho seba povýšenia. Či nie je to práve tá demonickosť, z ktorej Šimon zo Samárie potreboval byť spasený? A tak naozaj, dar spasenia konfrontuje pýchu, ktorá predpokladá, že Boží dar môže byť získaný pre niečie osobné, sociálne, ekonomické alebo politické postavenie. Spasenie tiež konfrontuje zavádzajúci duch, ktorý chce prijať Boží dar pre egoistické ciele. Taký egoizmus môže byť viditeľný aj v mnohých programoch, ktoré sa údajne predstavujú v mene Krista, ale sledujú nejaké osobné záujmy. Spasenie, ktoré je úplne závislé na vykonanom Kristovom diele, má svoj začiatok a koniec vo vyznaní Jánovom o Kristovi. On musí rásť a ja sa musím umenšovať. Ján 3.30. To, že spasenie nie je na predaj, neznamená, že je to lacné spasenie. Veď veľmi draho ste boli kúpení, 1. Korinským 6.20, a to za cieľom oslobodenia od každého otroctva. Tu nám by sme dnes skončili a keď Pán dá, tak na budúce si povieme o tej druhej a tretej oblasti, že okrem spasenia ľudské bytosti nie sú na predaj a že Božie stvorenstvo tiež nie je na predaj. Nech vás Pán Boh požehná. Amen. Not prepared.
Dnešok ne zaručuje zajtrajšok, hovorí čínske príslovie. Vám a nám spolu želáme istý zajtrajšok a aby sme ešte mnoho nedelí strávili spolu v relácii s vami a pre vás. Tešíme sa na vás už o týždeň. Dovidenia. Majte sa krásne a všetko dobré.